Dovolte mi, aby som vás privítala na dnešnom programe venovanom práve ženám. Už od roku 1910 sa 8. marec oslavuje ako Medzinárodný deň žien. Niekto si možno myslí, že je to už len prachom zapadnutý socialistický sviatok, ale opak je pravdou. Dnes sa MDŽ vníma najmä cez osobné a rodinné vzťahy, cez lásku a úctu k všetkým ženám. Samozrejme, dovolte mi, aby som privítala medzi nami aj pána primátora Kamila Danka, ktorého by som týmto chcela pozvať na pódium, aby vám, milé dámy, povedal v mene všetkých mužov pár milých slov. Vážené dámy, milé mamky, mamičky, staré mamy a vážení prítomní, mám veľmi príjemný pocit, keď sa môžem s vami stretnúť v tento pekný deň. Ženy prinášajú životu krásu, spokojnosť, porozumenie, hlas detí prinášajú lásku a šťastie rodín. Ja si pomôžem citátom, ktorý neviem, kde som už čítal, ani neviem, kto je jeho autorom, ale pamätám si ho, pretože bol pekný. A hovoril niečo v tom, že nie je tak strašne dôležité, ako dlho žijeme svoj život, ale ako ho žijeme. Čo sa dneska deje? Ticho, aby nás nikto nepočul, ty nevieš. Čo mám vedieť? Kto má mena? Dnes má sviatok každá žena. A ja som zabudol, veď ja všetko viem. A prečo si zabudol, že je dneska sviatok žien? Zahrajme sa, dievčatá. Zahrajme sa, naši komu. Ja vyčítam, pri potoku stojí vrba, na nej visí zvon. Na koho to slovo spadne, ten musí ísť kolavom. Ty budeš žienka. 1, 2, 3, 4, 5. Zaspievajme si, dievčatá.
jo. Jo, čeky to. Populárnej scény z 30. až 50. rokov 20. storočia z dielne Gejza Dusíka, Pavla Čáriho, Pavla Braxatorisa či Dušana Pálku, ktoré preslávili vtedajšie spevácké hviezdy ako František Krištof Veselý, Melania Oláriová či Jozef Kuchár. Prejme vám príjemný umelecký zážitok. A hned jí povím, ako ju mám rád. Že nemôžem je zabiť, bez nej vôbec ani žiť, a či ma nechce za muža raz mať. Thank you.
svietiť. Thank you.
snáď človek zvedavý, tých sa mi však úrazom deje zastaví. Keď vidím, že je jedinou, tak chlova mnou stáť, a preto ich hrozne rád, len zavolať, ty sa mi ľúbiš, ty si môj tu, leto je pravda, to nie je vtip, letí to ani, liecť neviem, na koľko krásov neviem. A to je iste moja vina, že ložiem všetkých tých nás, a mi tak ľúbiš. A to je preto, lebo len ty si ten môj. Každý rok sa snažím jednej z vás za všetkých chlapov a pre všetky ženy symbolicky odozdať takúto nejakú peknú ozdobu. Ďakujem pekne a ja si vyberiem. Kolo? Ďakujem.